No pravda je taká, že sa to tak nekontrolovane strieda tie moje noci, pretože mám noci, keď skončí večer tak, že som v pohodičke, všetko sa podarí, to, čo bolo v nejakom pláne práce, tak splníme, všetko fajn. A potom sú večery, keď trpnem celú noc, že rozmýšľam nad tým, že no, či sme to spravili dobre, či to vyjde, či to nevidel, pretože tých príprav je teraz naozaj veľmi veľa, takže je to také striedavé, oblačné, ale snažím sa zachovávať tú normálnu myseľ, lebo nič nevyriešim tým, keď budem panikáriť a preháňať zbytočne veci. Myslím, že pracujeme, pretože chceme, pretože nás to baví a spravíme všetko preto, aby to bolo dobré, aby sme mali pekné sny. Čo sa bude diať na samotnom pódiu, to je ešte ťažko predpokladať. Predsa len veľmi hypotetická otázka. Keď tam budeš stáť, tak to bude za Maxa alebo za Slovensko, lebo si reprezentant. Je tam tá krajina, tá vlajka, to všetko. Či si budeš uvedomovať tú obrovskú zodpovednosť za náš národ? Úprimne cítim obrovskú zodpovednosť za fanúšikov. A je mi úplne jedno, či sú Slováci, Češi, Maďari, Rusi, Američania, Briti, Nemci. Cítim zodpovednosť za fanúšikov a za všetkých ľudí, ktorí tomuto pomáhajú, takže aj za vás a za seba a naozaj negeneralizujem to, že či idem reprezentovať niekoho, alebo muzika by mala naozaj spájať ľudí a nemali by sme sa baviť o reprezentácii a o súťažení a podobne, takže to je môj cieľ, zastupovať